Tohtoročné oslavy Medzinárodného dňa detí priniesli na Popradské námestie svätého Egídia bohatý program. V sobotu zabávali nielen tých najmenších lesné víly, krojované bábiky, rozprávkové postavičky, zabávači a rôzne ďalšie atrakcie, ktoré prilákali do centra tisíce ľudí. Oslavy Medzinárodného dňa detí v našom meste boli aj tento rok bohaté. Nosným dňom bola práve sobota 1. júna a po folklórnom zážitku s krojovanými bábikami v sprievode lesných víl sa dianie sústredilo do okolia Medzikostolia. Pre deti mesto pripravilo rôzne atrakcie, skákacie hrady, takisto sú tu aj stánky, kde si decka môžu dať samozrejme aj cukrovú vatu, zemiakové špirály a podobne. Pri fontáne rozložilo svoj stan Centrum voľné času s rôznymi súťažami, pri ktorých asistovali aj mládežníci z mládežníckeho parlamentu mesta Poprad. Som si prišiel taký dobrý skutok zrobiť. Momentálne ja tu mám pre deti taký hokej, tu nejaký lowry, však veď treba deťom zrobiť radosť. Na námestie sa zmestili aj rôzne interaktívne hry či vesmírna škola. Súčasťou sú samozrejme aj umelci, tento rok to bola usmievanka Ujo Ľubo. Tohtoročnou novinkou boli aj nádherné lesné víly, ktoré sa predstavili v sprievode, ktorý putoval celým mestom. Lákadlom boli aj rozprávkové postavičky, ktoré sprevádzali deti po celý čas hier a zábavy. Je tu super krásny deň a páčilo sa mi tu, lebo sú tu také dobré atrakcie. Ja som bol na skákacom hrade, som bol loviť ryby. Veľmi si užívam takýto deň detí. Bodku za Medzinárodným dňom detí v Poprade dalo mesto v kine Tatran premietaním rozprávky Bocian Ryško.